Takže ja vás zdravím, dneska si ukážeme, ako otvárať nádrž, palivovú nádrž na Hyundai Kona Hybrid. Otvoríme si dvere na šoférovej strane a pri stoličke na šoférovej strane, hej, je taký čudlík, tento, ktorý keď potiahnete k sebe, teda hore, pustíte, otvorí sa vám nádrž. Voilà. Tu máte víko, ktoré otáčame samozrejme doľava. Tu máte držiak. Hop. A môžete tankovať. Tankovať môžete 95. No, síce neviem, lebo my máme benzín, tak 95 benzín, ale môžete viac oktanový tankovať. Neviem, diesle asi nie sú. Pokladám. Alebo sú, netuším. Takto sa to zavrie. Hotovo.